Ahojte, vítajte opäť na Zrkadielku a dnes to bude slúbené video o produktoch s bakučiolom. O samotnom bakučiole som už natáčala video, ak by ste si ho chceli pozrieť, tak klik sem. Je to teda látka, ktorá je prezentovaná ako prírodný retinol, ale ja ten názov nemám rada. Ale je to teda látka, ktorá má podobné účinky ako retinol. Takže je to alternatíva pre tých, ktorí nechcú retinol, nemôžu retinol, alebo proste nejakých iných dôvodov. Áno, nechcú retinol, takže je to alternatíva, ktorá ale zatiaľ nie je podložená takým výskumom ako retinol, takže to treba brať podľa mňa s rezervou. Aj ten výber produktov, čo som vyskúšala, je taký, že niektoré boli fajn, niektoré mám pocit, že nerobia absolútne nič a je to len hype s bakučiolom, takže naozaj to treba brať veľmi s rezervou, ale teda toto budú recenzie na produkty s bakučiolom, ktoré som vyskúšala. Ako prvé tu mám slovenský produkt od Noily, toto je ich, to je zase nočné sérum bakučiol a squalane oil sérum. Toto bol PR darček, nekúpila som si ho, ale bola by som si ho kúpila, ja proste ich oleje milujem. Ak chcete podporiť slovenskú značku, tak je to skvelý produkt. Má tu sklenenú flaštičku, pipetku, úplne takú klasickú, ako proste Noily produkty majú. Skvelé, že tie flaštičky sú tmavé, takže to tam vydrží maximálne dlho čerstvé. Je to 30 ml a po otvorení to treba spotrebovať do 6 mesiacov. A cena je 58 eur, čo je relatívne dosť. Samozrejme, zoženiete aj lacnejšie alternatívy, ale v Noily si dáva záležať na tých ingredienciách, na tom, ako ich namixuje. Robí to v malých dávkach, je to vždy čerstvé, takže to odzrkadluje aj tú cenu. Čo sa týka zloženia, už názve teda, že je tam bakučiol a skvalán, čo sú tie kľúčové látky, a potom je tam frakciovaný olej, čo je proste taká kvázi výplň, marhulový olej, bakučiol, vitamín E, slnečnicový olej, malinový olej a potom je tam rozmarinový extrakt, ktorý oni používajú ako konzervačnú látku. Toto je vyslovene, že prírodná kozmetika, ak nemáte radi chémiu. Viete, čo si ja myslím o chémii viac tu, tak toto je pre vás, ale je to naozaj taká, že veľmi čistá, veľmi jednoduchá zložením, ale to myslím akože v dobrom, kozmetika veľmi príjemná. Toho bakučiolu je tam 1%, čo je koncentrácia, ktorá sa udáva ako tá smerodajná, tá, ktorá bola testovaná, že to naozaj funguje, toho bakučiolu tam netreba veľa, je to extrakt, takže tak ako pri retinole, toho tiež nebýva veľa v tých produktoch, takže to 1% je tak akurát. Toto je veľmi príjemný produkt, je to teda olej, je to ľahký olej, tým, že je to teda hlavne skvalán, dobre sa vpije, vstrebáva, je veľmi príjemný, v zásade bez vône, lebo tam nie je žiadna parfumácia, nič vonia, to len tak prirodzene tými ingredienciami, ktoré tam sú. Dobre sa vrství, tým, že je to olej, tak samozrejme je po všetkých produktoch na báze vody a pred krémom. Môžete ho používať ráno aj večer. Pár kvapiek, vhodný pre všetky typy pleti, pokiaľ samozrejme vám nevadí olej a ten mastný pocit na pleti, ale nie je nejaký super mastný, len je to olej. Zanechá trošku taký proste film, čo má olej robiť, to je práca oleja. Za mňa naozaj skvelý produkt, keď som ho používala, vždy som mala ráno krásnu pleť, ja som ho väčšinou používala na noc a niekedy som si na to dávala aj krém ešte, niekedy mi stačil samotný, ale teda naozaj, že veľmi, veľmi príjemné sérum, ak hľadáte niečo prírodné, čisté, slovenské s bakučiolom, tak toto je super. Potom ako ďalšie tu mám od The Inky List bakučiol, toto je krém. A on sú tu je kdesi vzadu je napísané, že moisturizer, ale ja som si z nejakého záhadného dôvodu myslela, že to je sérum. Celý čas, ako som to používala, som na to nadávala, že aké divné sérum, až včera, keď som si to spisovala, som zistila, že toto je krém. Ale aj ako krém, pre mňa osobne je to nedostatočné, málo hydratačné, málo zvláčňujúce, ja som to musela kombinovať buď s olejmi alebo s ďalším krémom, čo znie divne, ale ten krém je taký ľahučký, že je to v zásade v pohode, ak potrebujete proste viacej. Je to 30 ml tuba, spotrebať ju to treba do 6 mesiacov otvorenia, super je tá cena. Oficiálne na stránkach The Inky List je to 10,99, na rôznych obchodoch to nájdete možno trochu drahšie, trochu lacnejšie, ale teda je to zlomok oproti napríklad Noily. Čo sa týka zloženia, je tam teda bakučiol a ten je tam 1%, potom je tam tiež skvalán, toho sú tam 3% a 1,5% je tam to neviem ako presne sa číta, Sacha Inchi Oil, ktorý je bohatý na omega-3 masné kyseliny, to je mám pocit z nejakej rastlinky,
A potom je tam už len proste taká výplň, aby to bol krém, nič relevantné, toto sú tie tri kľúčové látky. Je to teda krém, tá konzistencia je pomerne ľahká, dobre sa vpije, je to skôr taký až možno gelikovitý krém, veľmi, veľmi príjemný, ale zase na mňa nedostatočný, bez vône. Má to proste takú nejakú vôňu kozmetiky, môžete ho používať ráno aj večer, keďže je to krém, tak ide v poslednej vrstve, po všetkých proste sérach na báze vody, olej, čežikoch a td. Ja som ho teda musela skombinovať vždy s niečím ťažším, ale inak je podľa mňa príjemný, záleží to... Ale inak je podľa mňa príjemný, záleží to proste naozaj od typu pleti. Pre mňa to bolo také, že... OK, proste musela som si to nejak extra nakombinovať, aby to bolo pre mňa dobré, takže ja osobne by som si ho už nekúpila, nevidela som ani nejaké super účinky. Nejaké tam asi boli, ale proste nepadala som z toho na zadok. Toto je proste tá vec s bakučilom, že pre mňa osobne musí byť s niečím dobre nakombinovaný, lebo akože teoreticky skvalán, bakučil, úplne iný výsledok tieto dva produkty. Tento milujem, tento je taký, že... ale naozaj to podľa mňa závisí od človeka. Takže podľa mňa pre suchú pleť je málo, ale určite sú typy pleti, ktorým bude vyhovovať. Zase je to lacné, ak to chcete vyskúšať, určite choďte do toho. Dá sa to proste nakombinovať s olejmi alebo s niečím ďalším, aby to bolo dostatočné aj pre inú pleť, aj pre suchú pleť. Takže ak chcete začať s bakučilom, dobrý štartovací bod. No a potom ako ďalší to mám od Biosans, toto je že Squalin Phytoretinol Serum. Ja už som niekde pindala na ten názov, že Phytoretinol, aj myslím, že v tom videu o tom bakučile, link je v popise videa okrem iného. Lebo toto okolo retinolu ani len nešlo, takže proste je to také trochu zavádzajúce, ale je to akože ten bakučil je ten Phytoretinol. Toto je sklenená flaštička s fajn púdmičkou, aj keď už je len trochu na spodu, tak sa to trochu ťažšie vyberá. Mám pocit, že teraz z toho... A! Vyliezlo mi. Je to taký skôr krémik, pritom je to sérum, taký lahučký, jemný krémik. Má veľmi takú jemnúčku parfumáciu, celkom príjemnú, ale je tam parfumácia. Dobre sa vrství, dobre sa vstrebe, akože v zásade príjemný produkt. Je to 30 ml, na obale je dátum spotreby a cena je pomerne vysoká, 68 eur, čo je dosť, ale je to príjemný produkt. Môžete ho teda používať ráno aj večer, keďže je to sérum, tak je to, toto je na báze vody, takže ide to proste na vyčistenú pleť, toner. Keď chcete použiť pod to ešte niečo, napríklad kyselnú hyaluronovú, tak môžete. Toto a potom idú oleje a krém. Ja som na to oleje nezvykla dávať, stačilo mi toto aj nejaký krém a bolo to fajn. Čo sa týka zloženia, ako hovorí názov, je tam skvalán, lebo Biosans má vo všetkom skvalán, ale okrem toho je tam bakučiol, ale neuvádzajú koncentráciu, čo predpokladám, že je to 1%, čo je taký štandard. A potom je tam niacinamid, čo ma celkom prekvapilo, čo je fajn, to som nevedela, keď som to používala, čo je to celkom dobrá kombinácia. Niacinamid, bakučiol, skvalán, proste také hydratačné, rozjasňujúce, kolagénové veci. Je tam aj kyselina hyaluronová, šipkový olej, pomarančový olej a aminokyseliny. Čiže to zloženie je naozaj celkom príjemné, potom sú tam ešte nejaké také výplne, aby to malo konzistenciu, akú malo a tak. Ale to zloženie je veľmi príjemné a keď som si ho včera čítala, tak si hovorím, že aha, tak preto to bolo asi celkom fajn. Vhodný je podľa mňa pre všetky typy pleti, naozaj je to také, že veľmi príjemné, ľahko kombinovateľné, ľahké sérum, také krémikovité, čiže ani s konzistenciou by nemal mať nikto problém. Za mňa to bolo proste, že príjemné, fajn sérum, ale nebolo to také, že wow, proste bolo to také, že toto je fajn, ale nevidela som ani nejaký, že wow efekt, ale bolo to fajn. To zloženie je veľmi príjemné. Čo ma odrádza na opakované kúpe je proste jedine asi tá cena, inak je to príjemný produkt. Ak máte radi Biosans, ak máte radi Squalan, je to zaujímavá alternatíva, je to možnosť. Stojí asi za vyskúšanie, len teda zvážte, že či tá cena je pre vás OK. A potom tu mám dva produkty od Ren, čo je inak halus, akože okolo bakučilu je teraz obrovský, obrovský hype, ale tieto produkty oni majú už pomerne dlho. Niekoľko rokov, čiže ono to začalo dávno predtým, len až teraz niekedy to proste nabralo také obrátky, aké to nabralo. A teda prvý od Ren je tento Bioretinoid Anti-Aging Cream. Inak mala som celkom problém to nájsť na nejakých európskych e-shopoch, takže neviem, že či majú výpadok, alebo to zrušili. Nemyslím si, že to zrušili, možno to preformulovávajú, neviem. Ale niekde sa teda nájsť dá, ak nájdem link, kde sa dá kúpiť, tak bude link na blogu, link na blog je v popise videa, na všetky tie produkty bude link na blogu. A toto je teda krém, 50 ml,
plastová tuba s fajn pumpičkou, spotrebovať ho treba do 9 mesiacov. Cena je okolo 60 eur, čo je pomerne dosť, ale zase je to 50 ml. Je to teda krém, nie je ani masný, ani ľahký. Je taký proste krém. Chvíľočku mu trvá, kým sa vstrebe, lebo Ren proste je clean kozmetika, čistá, takže nepoužívajú do svojich produktov ingrediencie, ktoré pomáhajú proste im vpiť sa. Takže chvíľku mu to trvá, ale inak je fajn. Má takú veľmi jemnú vôňu, je tam parfumácia, ale je to taká veľmi jemná, príjemná vôňa. Inak ja som väčšinu z týchto produktov používala v tehotenstve, kedy je človek väčšinou citlivejší na pachy, čiže keď poviem, že je to jemná vôňa, nemám s ňou problém, tak s ňou naozaj nemám problém, lebo s niektorými vôňami som mala v tehotenstve problém. Aj akože príjemnými vôňami, keď to bolo proste príliš silné, tak to bolo, že je to vhodné pre všetky typy pleti, možno nie úplne na deň pre niektoré typy pleti, akože pod make-upom to môže robiť šarapatu, ale inak je to akože v pohode na noc, určite môžete to používať ráno aj večer. Čo sa týka zloženia, to zloženie je dosť také komplexné a veľké, takže vypichnem len to, čo tam je. To podstatné, to kľúčové, je tam samozrejme bakučiol, nepíšu koncentráciu, zase predpokladám, že je to okolo toho 1%. Potom je tam extrakt z riaz, nejakých mikroriaz, ktorý zlepšuje hydratáciu, vláčnosť a pevnosť pleti. A potom je tam, ja neviem presne, čo toto je, nepodarilo sa mi to vygoogliť, ale je to z nejaké kvetinky, ktorá sa volá White Beggar's Thick Flower Extract, ktorý obnovuje pleť, textúru a vyhládza vrásky. Tá kvetinka je niečo ako sedmokráska, je to z nejakého druhu sedmokrások, ale teda nepodarilo sa mi nájsť presný slovenský názov. Čiže okrem toho je v tom zložení sú ešte rôzne oleje, kyselina hyaluronová, glycerína, proste také tie veci, ktoré robia z krému krém. Keďže je to krém, tak ide v poslednej vrstve ako krém. Je to také, že je to príjemný krém, nevadil mi, ale zase presne to bolo také, že nepadla som z neho na zadok. A ako to často pri týchto produktoch býva. Ale teda, ak máte radi takú čistú kozmetiku, trošku toto je také komplexnejšie, tak je to podľa mňa fajn, len zase je tam tá cena, ktorú treba zvážiť, ale taký, že fajn produkt, ale myslím si, že toto od Inkylist je celkom dobrá alternatíva, ak nemáte suchú pleť a nepotrebujete intenzívnejší krém, oveľa lacnejšie. Ak potrebujete intenzívnejší, tak by som išla do tohto. No a potom druhý produkt od Ren je tento Bioretinoid Anti-Wrinkle Concentrate Oil. Toto má 30 ml, tiež to treba spotrebať do 9 mesiacov a má to pipetku, je to teda olej. Neviem to očrobovať. Je to taký olej, že ani masný, ale ani ľahký, proste taký olej. Necháva film samozrejme na pleti. Ak nemáte radi masné, nebude pre vás, ale inak je podľa mňa v pohode. Čo bolo pre mňa obrovské mínus, hlavne keď som bola tehotná, a rovnako je to mínus aj teraz, je tá vôňa. Myslím, že je to tým rakitníkom, ale toto vonia tak silne, ovocne a sladkasto a jednoducho na mňa to bolo príliš. A vadí mi to aj teraz, ale vtedy mi to vadilo úplne, že extra. Takže je to, nie je to parfumované, ale vonia to silno. Keďže je to olej, tak to ide po všetkých produktoch na báze vody a po ňom môže nasledovať krém. Môžete ho používať ráno aj večer. Čo sa týka kľúčových ingrediencií, tak je to v zásade to isté. Je tam bakučiol, je tam tá White Beggar's Thick Flower Extract, čo je teda nejaká tá forma sedmokrásky. A potom je tam šípkový olej, čo je zdroj vitamínu A, čo je kvázi akože retinol, hej. Zase pri bakučiol nepíšu koncentráciu. A inak je to vlastne zmes olejov. Je tam šípkový olej, sojový olej zo semien bavlny, palmový olej, rakitníkový olej, lanový olej, slnečnicový olej, vitamín E. Neviem, či som hovorila cenu, to je 63 eur, čo je relatívne dosť. Podľa mňa všetko by bolo super, je to proste príjemná zmes olejov, príjemný olej, ja sa len neviem preniesť cez tú vôňu. Takže ak je tá cena pre vás OK, nevadia vám také sladšie, ovocnejšie vône, respektíve máte to radi, tak je to super. Pre mňa je to, že nie, ja už by som si ho znova nekúpila kvôli tej vôni, ale inak akože textúrou a tak je to príjemný produkt.
popravde účinky veľmi neviem, ale predpokladám, že sú podobné ako ten Ren krém, lebo som proste neznesla tú vôňu. Jednoducho neznesiem tú vôňu, ale tých pár krát, čo som to použila, ona ja som vydržala asi 2 týždne, tak tá pleť bola fajn, bolo to zvláčňujúce, proste malo to tie účinky, lebo však šípkový olej a tak, ale tá vôňa je proste príliš. No potom tu mám taký trochu iný produkt oproti tým predchádzajúcim a to sú od The Indeed Laboratories Bakuchiol Reface Pads. Sú to napustené tampóny, ja som tam jeden nechala, ja som tam dva nechala, ktoré samozrejme kompletne vyschli, ale boli také, že naozaj, že dosť napustené, nacucané. Jedna strana je taká vrúbkovitá, druhá strana je hladká. Voňali tak zvláštne mydlovo mne, nie nepríjemne, ale proste bola to taká zvláštna mydlová, taká istým spôsobom čistá vôňa. V tomto je 30 tampónov, dokonca tu píšu, že má 59 ml priemer. Čiže to máte na mesiac, ak to používate raz denne, alebo na pol mesiaca, ak to používate dvakrát denne. A cena je 19,99, čo je pomerne dosť. Sú to teda napustené tampóny, je to kvázi toner, čiže to máte používať hneď po vyčistení pleti, čistú pleť, proste popretierať jednou druhou stranou. Môžete to používať ráno aj večer, ja som to používala večer, tak nech mi to prišlo najlogickejšie. Keďže majú tendenciu vyschnúť, tak ich používajte hneď. Nešetrite si to, neodkladajte to. Jak to proste otvoríte, tak to používajte denne, lebo vyschnú a vyschnú pomerne rýchlo. Oni mi už vysychali, ako som ich používala. Čo sa týka zloženia, je tam bakučiol, ale nepíšu koncentráciu. Proste bakučiol s tými svojimi všetkými účinkami. Ak by ste chceli vedieť viac, zase to video o bakučiole je tu. A potom je tam nejaké Simsif H, čo je nejaká prírodne identická zlúčenina, ktorá sa podobá hydroxyacetofénu, na ktorú nájdete v nejakých peris, nejakých čučoriedkách alebo čom. A tá poskytuje antioxidanty a také upokojujúce vlastnosti pleti. Potom je tam allantoin, čo je zvláčňujúca ingrediencia a pomáha predchádzať svrbivej šupinatej pokožke a tiež je to upokojujúca ingrediencia a potom je tam niacinamid, čiže aj v tomto je niacinamid, čo je celkom taká zaujímavá kombinácia, že veľakrát je tu bakučiol a niacinamid, čo je aj veľmi dobrá kombinácia podľa mňa a viete, čo robí niacinamid, ak nie, tak aj o ňom mám video, klik sem alebo link bude v popise videa. A okrem týchto kľúčových ingrediencií tam nič extra nie je, len nejaké veci, ktoré proste rozpúšťajú tieto kľúčové ingrediencie tým, že je to v zásade akože voda, len je v napustených tampónoch. Toto bolo pre mňa také nemastné, neslané. Bolo to príjemné na používanie, nevadilo mi to, je to toner. Ak chcete toner, toto je s bakučiolom, pokiaľ viem, zatiaľ jediná možnosť. Akože nevadilo mi to, nevidela som žiadne zázraky, nevidela som žiadne zázračné účinky. Je to podľa mňa dosť drahé, tým, že je to 30 tampónov a stojí to 20 €, čiže je to drahé. Keby to mali vo forme vyslovene, že toneru, to by sa mi páčilo viac. Možno musím pohľadať, že či je nejaký toner náhodou, či odtedy nepribudol s bakučiolom na trhu. Čiže je to také, že OK, ale ja si to znova nekúpim, lebo proste je to OK, ale nepadla som z toho na rýdne, je to proste nič super úžasné, ale je to OK. Ak chcete naozaj, že niečo vo forme kvázi toneru s bakučilom, tak toto je zatiaľ, čo ja viem, jediná možnosť. No a posledný produkt je moja topka z týchto. Ja som si ho neskutočne zamilovala. Toto je Oskia Super 16. Je tu napísané, že Advanced Nutri Active Collagen Serum. Ja som si to kúpila, keď som zistila, že som tehotná, lebo som si povedala, že si doprajem. A bolo to na Cult Beauty medzi Pregnancy Safe produktmi, tam si to viete vyfiltrovať, viete si tam odkliknúť vo filtri, že Pregnancy Safe. Bolo to tam, takisto Oskia nič neuvádza, ale ja som si potom, chorá hlava, podrobne čítala zloženie a našla som tam nejakú formu retinolu a povedala som si, že nie, že radšej nie, proste, že tých 9 mesiacov vydržím a začala som to potom používať neskôr po pôrode. Vlastne teraz na jeseň som to začala používať, čiže nebudem vám praviť, čo si myslím, takto som to spravila ja. Toto je teda sérum, je to sklenená flaštička s pipetkou, má to 30 ml, cena je brutálna, 110 €, ale viete na skúšku kúpiť 5,5 ml balenie,
ak by ste to chceli vyskúšať a nechcete rovno vycalovať 110 eur. Ja som to vtedy kúpila v nejakej zlave a úprimne teraz čakám na nejakú zľavu, že by som si to kúpila znova, lebo je super, ja som si ho fakt zamilovala. Môžete ho používať ráno aj večer, je to taký gelíček príjemný, ľahký, dobre sa vrství, dobre sa vpije, v zásade používam toner, toto a potom nejaký krém. Super kombinácia je z Oskia Bedtime Booster. Tak sa to volá. No nič, bude to v popise videa, že ak sa to volá. Ale taký ten Oskia Bedtime Boost, taký nočný krém. Ale akýkoľvek taký dobrý nočný krém alebo vyživnejší krém. Super kombinácia. Niekedy si po to ešte dávam serum s kyslou hyaluronovou. Ale fakt akože bez problémov sa to kombinuje aj s olejmi, s hocičím. Naozaj, že dobre spravené v tomto smere. Vhodné pre všetky typy pleti, podľa mňa, aj akože konzistencia podľa mňa nikomu nebude vadiť. Veľmi dobre sa rozotiera, vpije, nežmolkuje, všetko super. Je to teda na báze vody, čiže oleje idú potom a potom môžete dať ešte krém podľa toho, ako potrebujete. Čo sa týka zloženia, tak samozrejme Oskia, to je také pomerne komplexnejšie. Je tam samozrejme, že bakučiol, to je dokonca napísané, že boostuje kolagén, aj sú tu nejaké typy. Potom je tam opuncia, čo je kaktus, výťažok, čo je výťažok bohatý na antioxidanty a potom rôzne vitamíny, ktorý pleť upokojuje a tak spevňuje a tak. Potom je tam ten vitamín A palmitate, čo je proste nejaká forma retinolu, čo ja som si povedala, že nie, ale... OK, neviem to rozoberať. Ale teda to zlepšuje proste sun damage, pigmentové škvrny a tak. Potom je tam kyslina hyaluronová, potom je tam vitamín C a E, čo sú super antioxidanty. Potom je tam nejaká riasa, ktorá detoxikuje a proste pomáha sa zregenerovať u unavenej pleti. Nejaká punar nava extrakt. Čo ani neviem, čo ja som to mala vygoogliť. Ale tiež akože pleť upokojuje. A potom je tam nejaký Oskia Unique Moisturizing Complex, kde sú rôzne veci, ktoré proste pleť zláčňujú, hydratujú. A potom je tam samozrejme MSM. Neviem, prečo som mala pocit, že je tam aj niacinamid, ale nevidím ho. Čiže v zásade jediné, čo tam chýba, je podľa mňa niacinamid. Mala som pocit, že tam je, ale teraz ho nevidím. Ale akože toto sérum má takmer všetko. Úplne, že komplexne, super nakombinované. Ja ho zbožňujem, moja pleť ho zbožňuje. Používam ho ráno, večer, môžete ho teda používať ráno, večer. Je fakt, fakt super. Jediné, čo ma mrzí, je tá cena, ale teda je to Oskia. Čo je proste, oni majú takéto ceny. Je to aj preto, že do toho vývoja tých produktov a naozaj ten produkt je komplexný. Ide veľa času, veľa energie, takže to samozrejme niečo stojí. Ale fakt to serujem super. Ja som nemala nejaké extra očakávania oproti tým predchádzajúcim skúsenostiam s rôznymi tými bakučiolovými. Toto ma dostalo úplne najviac, ale nebude to úplne tým bakučiolom. Ten bakučiol tam určite niečo robí, je fajn, ale proste toto je celé tak dobre namixované, že naozaj tá pleť dostane všetko. Ak máte tie peniaze, viete ich obetovať, natrafíte na zľavu, choďte do toho. Je geniálne. Ak nie, tak nie. Ale za mňa je toto proste top. OK, a to by boli všetky produkty s bakučiolom, ktoré som vyskúšala. Ako som už vravela, podľa mňa to strašne závisí od toho, čo ďalšie je v tom produkte. A či to teda bude vyhovovať vašej pleti. Skôr nečakajte zázraky a potom možno budete milo prekvapení, ale teda nie je to retinol proste, v žiadnom prípade to nie je retinol. Je to alternatíva, ktorá stojí za vyskúšanie, ak máte pocit, že potrebujete alternatívu, ale nie je to retinol. Ak máte nejaké tipy na takéto fajn produkty, určite sa podelte v komentároch, prípadne ak máte otázky, tak píšte do komentárov, ak budem vedieť, tak odpoviem. Zoznam tých produktov, ktoré som spomínala, je v popise videa a takisto na blogu, kde sú aj linky na obchody, kde ich kúpite. Link na blog je v popise videa. A to by už bolo odo mňa všetko na dnes. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite like. Ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!